Toto je môj kamarát Viebel vnútri odpadkového koša, s ktorým momentálne prechádzame cez 3. level security, lebo ho vkrádam dnu a celý jeho osud je v tomto momente v mojich rukách. Pred pár chvíľami sme sa kradli na tento festival s týmto chalanom a teraz vám to presne ukážeme, ako sme to urobili. Lístky na pohodu sme si samozrejme zakúpili, ale totálne nimi opovrhneme a vôbec ich nepoužijeme. Hlavným cieľom videa bude dostať kamaráta v odpadkovom koši až pred hlavný stage. Presne tak, Pohoda Festival je dobre zabezpečený a máme tu 3 levely security. A potom sme tu my s našim odpadkovým košom, do ktorého kamarát vlezie, celý čas bude vnútri a ho týmto spôsobom vkradnem dovnútra až ku hlavnému najväčšiemu stageu. Let's go, baby! Poďme na to, no. Dovolte mi predstaviť vám môjho kamaráta Vievelka, ktorému idem predstaviť dnešný plán. Ja som, že nespal celú noc, lebo som editoval ešte video. Som nevyspatý, nenajedený, nenapitý a vôbec sa mi nechce ísť krádať niekam. Takže to musíš poťahať ty dneska. Ako vidíte, kamarát z toho moc nadšený nebol, ale zatiaľ nevie, čo mám pre ňo nachystané. A v Trenčíne sme sa stretli s kameramanom Dávidom. Dnes je posledný deň Pohody, ľudia, a povedal som si, prečo sa tam nevkradnúť, takže ideme na to dneska. Ja som povestný tým, že mám vždy sofistikovaný plán, ale tentokrát nemáme žiaden plán. A tu na Vievel, jeho budem musieť vkradnúť v koši, povedz svoje pocity. Je to hrozné, neteším sa vôbec. Keď som mu to povedal, tak bol potom ticho asi 20 minút cesty, ale každopádne si s kráľom vkrádačiek, nemá sa ti čo stať, nemá žiaden strach. Verím. Môže sa to pokaziť, nemáme žiaden plán, moc sa mi do toho nechcelo ísť dneska, ľudia. Uvidíme, aké toto video, ako to celé dopadne. Toto je, že nemám to vôbec naplánované, toto video. A tak sme sa vydali do ulic Trenčína nájsť nejaký odpadkový kôš, aby som v ňom kradol kamaráda na festival. Hehehe. Ľudia, nachádzame sa v Trenčíne a preto sa nachádzame v Trenčíne. Sme tu na jednej dôležitej misii. Ideme teraz zobrať kôš, ktorý bude dôležitejší neskôr vo videu. Let's go, ideme pre ne. A tak sme aj urobili. Chalanov som poslal, nech nejaký kôš zoberú. No však hej, tak. Nezvoní. Neviem, či to zvoní. Nie doma, auto nie doma. No asi nie. Na pohode ešte sú. Len sa pozrite na týchto dvoch neprofesionálov. Takže som sa toho musel ujať ja, aby som to celé zachránil. A poviem vám, že tento kôš sa mi naozaj pozdával. Vyjdeme pri tom običku. Zoberieme z oby a vrátime ho tam. Koľko bude stať v obikoš? 60 €. 60 €. To ja ti ho kúpim. Kúpiš koš? Hej. Alebo ja kúpim, ale vrátime ho tam. Fakt. Toto není možné. Môžeme kradnúť koše. To není, že kradneme, my si ho proste zoberieme, požičiame a vrátime naspäť. Ja na tom nevidím nič zle. Aj plný hlavne, už tam nemáme čo dávať, takže mu ešte aj vyhodíme. Vrátime čistý. Ja by som bral običko. Ja by som bral običku. A tak ma chalani presvedčili, že nemáme brať random kôš a že vraj v običku kúpime nový. A stalo sa to, čo som predpokladal. Kúpili sme si tam iba stavbárskú helmu, lebo kôš bol príliš drahý na jedno použitie. Ale aspoň máme vec, ktorá sa nám niekedy môže hodiť. A tak som to zobral do vlastných rúk a vypožičal si tento kôš, v ktorom kradnem kamaráta na festival. Následne po konci tohto videa im ho samozrejme vrátim naspäť, je to iba vypožičanie. Let's go, baby. Ľudia, máme kôš, tento kôš bude použitý, aby sme ho tam prepašovali. Toto bude ten najviac crazy krádačka. Nemáme vôbec žiadny plán, nie sme vôbec pripravení, toto som včera na kolene vymyslel, ale ideme na to. A potom im ho vrátime samozrejme pekný čistý a im ho vyhodíme. Je tam nejaký papier. A tak som kôš doniesol až k autu, ale nie všetci členovia partie to niesli dobre. Je veľko utiekol, pozrite na jeho. Ale bohužiaľ môj kamarát je v tom namočený až po uši, zašli sme až príliš ďaleko a ja jeho v tomto odpadkovom koši vkradnem na Pohoda Festival. A tak sme sa dali do práce, ale kôš sa mi bohužiaľ do auta nezmestil. Taxíko myslíš, taxíku, povieme, že ho tam proste vezeme, že potrebujeme ho tam odviesť. Ideme ho na taxíku tam zobrať. Takže ideme opäť na taxík 7-miestny, pôjdeme my traja, necháme to auto. Tento plán s taxikom by bol takmer dokonalý, až na to, že pár kilometrov od nás je obrovský festival a všetky taxiky boli obsadené. Takže sme sa museli spoľahnúť na našu poslednú možnosť transportu. Chôdzou. 3,8 km, prosím pekne. Kôž sme vypraznili do poslednej špinky, aby sme mali na tejto dobrodružnej ceste až na festival čo najväčšiu výhodu. Čistý koš. Ako vidíte, kôž je pomerne čistý, aby mal môj kamarát čo najväčšie pohodlie. To je fakt v pohode. A tak sme všetko mali pripravené a bolo na čase zahájiť našu výpravu na festival. Áno, tento kôž je v tomto momente vyprázdnený, ale viete čo nie je? Môj Instagram, presne tak, už touto dobou som tam pridal nové fotky z tohto videa, tak ak ťa zaujíma moje zákulisie videí, mi tam prosím, pre lásku Božiu, chod dať follow. Let's go, baby, ideme na to. Výprava môže začať. Budem k vám úprimný, nemali sme v tomto videu najlepšie audio, takže som tu ja, hehe, aby som vás prevádzal týmto videom mojím hlasom. V džungli vyrúbavajú stromy na takéto vetičky a my si to nevážime vôbec. Ja by som dal, že zachraňujeme planetu, že proste triedíme a potrebujeme to ako maketu do školy, vieš. Toto neviem, či by nám policajti uverili, ale každopádne späť k hlavnej veci tohto videa. Momentálne ideme na festival, ľudia, s košom, v ktorom bude o chvíľu, ani nie je obeť, on je Hráč. hráč, on vyhral tiket. Áno. On proste vyhral lotériu dostať sa v koši na festival. Len to není zaručené, no. Není to zaručené, nemôžu nás chytiť. Presne tak, nič není zaručené a môžu nás chytiť, ale to je teraz náš najmenší problém. Toto je blbosť jak svet. Bohužiaľ mali sme pred sebou kolejnice a nešlo tade prejsť. Táto cesta je horšia, ako kradnutie na festival. To je strašné.
v takých starých dobách, keď neboli autá a proste všetko sa presúvalo iba nohami. A tak sme to museli obísť dookola cez kolajničný prechod. Vievel nám uteká pre... Z nejakého dôvodu nám Vievelko začal utekať, ale pred problémami neutečieš. Hehehehe. Čo ide rýchlo na cestu a prebehnem to. A tak som zapol svoje mega ultra turbo, nech sme v našom cieli čo najskôr. Musíme to otestovať, počkaj. Nakloníte ho? Čo? Nakloníte ho a postavíte na to? Ale budete ho držať, tam ty môžeš jump. Nakloníte ho? Chvíľku nám to trvalo, ale nakoniec sme Vievelka dostali dovnútra. Ja ho držím devno. Kámo, toto je briliantný nápad na to, čo? Pozri sa zóna do kamery. A skús ho zobrať. Hej, jak sa bude cítiť? Jaký to bolo? Jaký to bolo? Povedz pocit. Okay. Vríti, horúco tam je jak debil. Fakt? A nie ma vidno? Bolo ho vidno? Jasne? Nie. Nebolo. No tak toto bude úžasné. Ostával nám posledný kilometr do cieľa a boli sme tu, nachádzame sa pred prvým levelom security. Ten mladý, on ťa bude poznať. Kôž sme si odložili na tajnom mieste, kde ho nikto nenájde a išli sme si obzrieť, ako moc je tento festival zabezpečený. Že cez tento vstup nám povedali. Cez ten vstup? No jasne. Tam máte auto? No, Priparkované tam. hej. No a máte Tak potom tam táde, hej. Auto tam máme, lebo no. Platené parkovisko. Platené? No. No tam ešte bude jeden chlopak možno. Ja viem, on nás pozná. Á, ten chlopak, ktorý tam stojí, je to váš kamarát? Hej. On mi za vás hovorí, jasne, poďte. Čau, no ja. To je on. Ľudia je a strašidelné, jak dobre mne idú v krádačky, na akom som už leveli. Tvoji kamaráti prišli. Som povedal. Presne tak tento prvý securiťak povedal tomu druhému, čo nás čaká na druhom leveli security do vysielačky, že sme jeho kamarádi a my sa blížime ku nemu. Varme sa, že sme pustili kamaráti do základky, že si nás... Teraz volal, že... Ale on teraz volal do vysielačky, že tvoji kamaráti prišli. Kámo, tak on si bude mysleť, že kamaráti, ešte že nedošli kamaráti, no tak pokášľame sa z toho. Problém ale je, že nemám ani potuchy, kto to je, celé som si to vymyslel. Ľudia prvý level ochranky sme prekonali, vôbec sa ešte nič nedieje, ešte pôjdeme raz von, neviem, či sa dostaneme naspäť. Toto ide je totálny chaos. Aby som vám dal veci na pravú mieru. Teraz len testujeme ochranku na festivale a uvidíme, kam sa až dostaneme. Ako náhle naberieme dostatočné informácie o tomto prostredí, tak dobrovoľne opäť prejdeme cez všetky levely ochranky až ku našemu košu, do ktorého následne Vievelko vlezie a ja ho vkradnem na festival. Áno, tou istou trasou cez tie isté levely ochranky. Ale späť do súčasnosti. Ideme cez neho prejsť, ideme na parkovisko a tam sa teraz uvidí, čo budeme robiť. Ideme cez druhú security. Tu môžete vidieť, že tá cesta k reálnemu vstupu je naozaj dlhá. A to nie sú moji kamaráti, teraz povie. Chudák. A tu už máme druhý level security. Hej, áno. Čau. Jasné, vidíme sa. Super, tešíme sa na teba. Poď. Kamo, neviem kto si, ale si frajer, aký si bol v Čile a pravdepodobne sa uvidíš vo videu, tak ťa pozdravujem. Oni si mysleli, že sme ich kamarádi, ale ja týchto ľudí vôbec nepoznám. Ale to je dobré. To je dobré, ale máme confidence. Vieš, ja som proste išiel, že čau. Vieš, ja som išiel za ním, že my tu patríme, kámo. A on musí sa nastaviť, že sem patríme. On ešte povedal, že Johnny má za 3 hodinky, to bolo najhoršie. Týpek proste je s nami kamarát, ho nepoznáme, to je insane. Ale ideme bližšie ku festivalu, budeme musieť ešte zase výsť. Neviem, čo sa deje. Počkaj, ak sa dostaneme už takto, tak na čo budeme brať kôš? Tu nami prešlo hlavou, či nám to za to stojí a už moc neriskujeme, ale vy ma predsa poznáte. Presne tak, ak sa nám podarí vkradnúť na festival už teraz, tak bude veľký risk vkradnúť sa tam ešte raz aj s odpadkovým košom. Ale viete čo, nie je risk dať follow na tento kanál, ľudia moji zlatí. Presne tak, cieľom tohto kanálu je získať minimálne 100 000 odberateľov, takže ak sa vám takéto crazy videá páčia, mi tam daj odber, prosím. To je crazy, keď sa sem takto dostanem, ja neviem. Akože... A tu na mojich kamarátov opäť ako vždy prišla tréma. Zastavíme chvíľu. Tam sme sa bili s nejakými typkami, ktorí nám strelili na rampe. Nepotrebujeme takéto vymýšľať. Idem to vybaviť, chalani. Idem prvý a poďte za mnou. Máme tam proste auto, hento typňa prešla, ak nič pomôže. A tak sme sa plný odhodlania rozbehli smerom ku hlavnému vstupu. Bol tam celkom chaos, stalo tu veľa taxikárov a naokolo stále jazdili auta. Taktiež sa tam nachádzala ochránka, ktorá ale pozerá len ľudí s autom, takže ich iba stačí obísť. A títo typci si myslíš, že my sme jeho kamaráti. Čiže ja tu budem to čak nenápadne. Ako som hovoril, táto ochránka je tu iba kvôli autám a mali dosť roboty, takže si nás vôbec nevšimli. Vidíš, tu máš vstup až teraz doprava, máš vstup. Prešli sme opäť o niečo ďalej a pred nami už bol oficiálny vstup, keď prejdeme, ten sme vnútri. A tento typek čo pred nami?
Však rovno poď, ne? Ľudia, stačilo nám iba pokračovať rovno, pretože to tam bolo úplne otvorené a sedel tam iba jeden securiťák. Ale z mierneho stresu som zabočil doprava, kde bola celá rada securiťákov so skenérmi na vstupenky. Mišel, kam je však po rovno? Bol to celkom chaos, musíme z tejto situácie nejako vyklúčkovať. Ja neviem. Dobre, akože na to, že mi to dáš, hej, to nie je divné. A do toho mi ešte aj chalani začali nahovárať, že kôž dovnútra nedostaneme. Ten kôž je poviem úplne zbytočný, lebo to už sa nedostaneš vonku len tak. Dostane sa s košom, jak nič. S košom sa to nedostane. Nedostane. Takto sa dostaneme s košom, je to. Ja musím byť celý ten čas toho koša. Urobil som menší sken toho, ako sa tam dostať s košom a mal som to. Tady to pôjdeme potom. Uložil lokáciu túto. Boli tu dve možnosti. Možnosť A, buď prejdeme cez cestičku, ktorá je rovno pred nami a je tam iba jeden securiťák, alebo možnosť B, cez dlhé rady skenery s omnoho viac securiťákmi. Samozrejme, že sme zvolili možnosť A, let's go baby. Počujem, a jak sa nechceš dostať len tak, čo mi povieš? Už sme boli skoro pri ochranke a vôbec som v tento moment ešte nevedel, čo im poviem. Toto bude čistá improvizácia. Ešte to kontrolujú. A tu ďalší securiťák, ktorého sme si predtým nevšimli a komplikuje sa nám to. A bolo na čase totálne okabátiť, áno, okabátiť týchto securiťákov. Let's go baby. OK, dobre. Ja iba potrebujem vedieť, že... Naťahovalo sa to a vždy mám pre takúto situáciu uložený tento screenshot, čo je fake pozvánka na hociaký event v mojom telefóne. Dobre. Že, a to by malo byť na vaše Hej, našti to. Akože jeden je ešte vnútri, ten taký hlavný. OK. A on príde s vami, alebo... On už je vnútri? Áno. Aha, dobre. On išiel asi druhým vchodom, no. Dobre. Takže a pásky máte vnútri. Jasne, čo? OK, dobre, tak to pôjde. Jasne, pohodka. Už sme si mysleli, že sme to dali, ale oslovil nás ďalší securiťák. Nie, my nemáme nič. To je prší plán. S tým, čo sme vychádzali. A je to tam, nachádzali sme sa už v areáli pohody a to som takto ďaleko ani nechcel zajsť, ale išlo to samo. Oni sa dívajú na nás, teraz sa rozprávajú o nás a do vysláčky si niečo hovoria. Sme sa nestali na pohode. Sme crazy a Sme na pohode. sme na pohode. Tak ľahko sme to... Dobre, ja si dám prší plán. Ale je to divné, keď si dám prší plán. Počkaj, ty si povedal, že máš pre 4 lístky, som povedal, že máš aj pre 10, komu tomu veril. Ja mám lístky pre 4, no. Ľudia, chceli sme dať náš plán, ale možno ho nepoužijeme, lebo sme na pohode. Všetci traja, s týmto som nerátal. A jak nič. Že to takto ľahko zvládneme, to sme až takýto dobrý v tomto, ale ja nechápem, že ak sa mi to takto darí. To je proste skill. Dobre, buďme confident, čo ideme robiť? Teraz som musím to Popri tom, ako som sa skoro zabil o tento stanový kolík, som si spomenul, že z inventáru mi chýba moja palica na odpadky. Tým, že som nečakal, že sa dostaneme takto ďaleko do festivalu, som si náš kôž aj palicu nechal vonku. Kôž by problém nebol, tie boli aj pri nás a stačilo nejaký vziať, ale potreboval som mať palicu na odpadky, aby som vyzeral dôveryhodnejšie. Kurník, ja nemám tú palicu, ja som si ju mal zobrať. No vlastne, hej. Teraz nemám inventář. A čo si sňal? Na čo by ti bola? Prečo ideš vonku? Pre palicu? Chcel si intro natočiť hlavne. Tak intro, keď už sme tu. Tak natočím intro, keď už sme, ja som aj intro natočil, ale už sme na pohode. Stiel som natočiť intro, ale sme už na pohode. Sme nečakali, že sa sem dostaneme. Toto je 3-minútové video, chalani. Začali sme video tým, že už sme na pohode. Čo ľudia začíname video a sme na pohode. Dobre, poďme viacej, poďme do srdca pohody. A tak som ešte posledný krát detailne preskúmal celý festival, aby nás už nič neprekvapilo. No dobre, toto nám moc nepomohlo, ale pokračujeme. Dobre, chalani, ja som sa na ten mainstream. Blízko vyzeralo, že som tam. A tak som pomedzi stanmi prekľúčkoval až ku cestičke, ktorá vedie do srdca festivalu pred hlavný stage. Ideme cez poslednú bariéru, na tú rýchlo bariéru, poslednú. A budeme na Pohoda festivale, chalani, už totálne oficiálne, takže... Tu pred nami sa nachádzal posledný level security a sme vnútri. Security, chalani, toč to. Pozerá sa. Cieľ bol s totálnym kľudom a pocitom, že si veríme prejsť cez túto štvrtú zábranu security a radšej sme ani nerátali s tým najhorším, čo sa nám môže stať, ak nás chytia. Tento celý areál, keď sa kúpiš na ňo, tak je plný ľudí. My sme vnútri. Ty keď chodíš tým smerom doprava, vidíš, že moc doprava. Chápem, že? No hej, ale že musí sa na tým zamyslieť, že tento Sofia, to je presne to, čo sme hľadali. Teraz už bez randy, áno, nachádzame sa oficiálne na Pohode, ale Vievelka aj tak o chvíľu čaká cesta v koši, takže ho necháme radovať sa. Tak toto je crazy. Treba proste ísť vždycky rovno. Najlepšia vec. Za chvíľu bude hrať Joey Valence and Break, ale zároveň aj Rišo Muller. Kamoško, my sme ani nepotrebovali, ale on sa na nás pochol. Hej, a on ako videl tú kameru? Tak bol taký, že neriešim to, toto je too much. Neviem, či ja si mám brať ten kredit, akože dosť nám tá kamera pomáha. A keď takým ja poviem, že čaute chalani, točíme iba pre YouTube, že my budeme chodiť tam aj naspäť, že nás si nevšímajte. Find me in the yellow pages. I don't need no Tinder, no. Purified soul.
ľudia, toto bolo najviac A ešte tento tiché, rok som kľudné zmeškal jednu milú kradnutie, povinnosť. ktoré som zažil za celú dobu. Neviem, jak som sem dostal vôbec. Neviem, jak som s tými chlapmi sem dostal. Moje skiny už prevažujú všetky medze, ale ideme sem ešte raz, lebo toto je moc ľahké. Presne tak ľudia, tuto by už video v kľude mohlo skončiť, ale bolo to až príliš jednoduché. Preto teraz dobrovoľne idem von z festivalu, odkiaľ kamaráda vkradnem späť cez tú istú trasu až k hlavnému stageu v odpadkovom koši. Let's go baby! Tak ani si nevšimnul. A ako sme prechádzali von, tak každého jedného securityaka som si psychologicky podmanil. Dobre, ja už som si vás všimol. Tým, že nemáme pásky na ruke, je toto naša jediná istota. No, aby si vedel, všetky si musíme podmaniť. My si hráme mindgames, ale Ty musíš byť taký nonchalantný, že musíš sa tváriť, že no, však iba ideme, točíme video. ideme teraz pres festivalu, ľudia, my sme boli vnútri v srdci festivalu pri hlavnom stage, my ideme preč a ideme sa sem dostať, že ja ho vkradnem v tom odpadkovom koši, ktorý sme zobrali. Proste, to je crazy krádačka a ideme to dať a ideme sa dostať cez všetky levely securityakov, potom sa naspäť, ideme naspäť von a ideme naspäť dovnútra. Ale confident. Tak vysvetlím, že tak ma pochopí. Takisto som si aj tuto podmanil securityakov. Kámo, budeme chodiť hore dole, dobre, lebo pre ten YouTube natáčame. Dobre, tak potom ale fakt to už budete potrebovať tie pásky, že hore dole, lebo ináč je to akože aj pre nás je to potom problém, viete, že Ja, lebo stále ich máme vnútri, to ja som ti iba chcel povedať, lebo som upozornil aj tých predtým, aj tie predtým som upozornil na podanie, že v pohode, že hlavne nám musíme dať vedieť, tak keď o tom vieš, tak... Keď o tom viem je lepšie, ale je to také viete, že... Ale prebehneme koľko, iba max ešte raz a pôjdeme už preč. Ok, dobre, lebo za chvíľku je meniť zmeny, budeme meniť tak, aby ste nemuseli znovu Už iba raz sa otočíme a nech to nevysvetlím. Dobre. Aby si vedel. Do budúcna, akože pre nás to tiež. Hej, jasné, díky. Jednu poslednú šancu máme, jednu a poslednú šancu. Ten istý proces sme zopakovali aj pri druhom leveli security. Kámo, ešte sa raz otočíme za tým kamarátom, jo? Čau. A je to tam aj tento security, je už na našej strane. Jasné, hovoril som to každému. My sme vyšli bez líska von a ideme sa tam zase dostať bez líska a on bude už v koši. Let's go, baby. A už sme boli úplne vonku z festivalu a tu máme prvý level security. To sme to povedali aj každej tej ochránke, dobre? A aj tento je už psychologicky na našej strane. Ľudia, máme tu momenty pred kradnutím motorca ukážu. Namočil som ho do toho, ideme sa tam kradnúť teraz tuto v koši. Proste ideme sa pripraviť, on ide dovnútra, ja ho berem, David kameruje a ideme ako celá crew dovnútra, všetkých sme upozornili. A teraz berieš plnú právnu zodpovednosť, ak by bol nejaký súdny proces, ktorý mám vedený, že ty to bereš na seba. Poďme na to! Let's go! To je. Dobre, let's go. To dáme proste. Dáme to, neboj sa. Dobre, ale tí ľudia tam sú tak či tak. Berem to na seba zodpovednosť. Ale že for real, že potom budeš taký, že... Áno. Neňahaj to v tom jasne, že nie, poď. Idem ťa tam prepašovať. Let's go. Budeme to mať za sebou do 10 minút. Jak nič. Ja poviem rýchlo s tým košom. Pod nástup ideme. Keby niečo natáčame to video, to je preto. Áno, to je pre video. Takto som Vievelka vystresovaného ešte popravde nevidel ani ja a potreboval sa uistiť. Môžem sa vás opýtať, aby ste otázku. Chceme ísť s týmto na pohodu, ste sa nám podarí. Asi nie. Odkiaľ máte? To je naše od babky, ale či keď budem v tom, tak či sa nám podarí vystúpiť. To nie. A bez toho koša sa tam dostaneme bez lístkov podľa vás? Nie. Ja som tam myslel. Oni to hľadajú. No, pri bráne aj prehľadom. Ani preskakovať by som neodporúčala. Môj rok to nedopadlo. Oni nevedia, že sme sa tam už kradli, že? No, oni nevedia, že kto sme my. Oni nevedia, že we are built different. Tak nerozmýšľaj, ako do toho ideme. To točíš? No? Let's go! Žijeme len raz. Kokos. Bielá vyšlo Ty v pohode? Točíš? Nie si v pohode. Poďme rýchlejšie s tým. Nie, oni prejdú na to, kde idem. Neboj sa. Ľudia, teraz je tá hlavná časť videa. Toto keď sa nám podarí, tak sme najväčší frajeri celej pohody festivalu a ideme na to. Si na tom pohode? A tak sme sa blížili k prvému checkpointu security level 1. Nesieme koše pri tojtojky, dobre? No, pri tojtojky. Pri záchode. Ja aj tak cez travu. Dobre. Cez trávu? Dobre, však poď. Správu, no. Môžem ti odpočiť trochu. Aby ste mi verili, že toto, čo ideme urobiť, sa naozaj stalo a Vievelko není niekde mimo koša, dám zábery v rovnakom čase mňa a zároveň aj Vievelka v koši. Poď.
Každopádne blížime sa ku druhému levelu security, teraz už aj s našim košom. Ľudia, prvý checkpoint sme dali, ideme cez druhý checkpoint, ešte sme není stále v hlavnom dianí, Taktiež budem niekedy meniť audio z Vievelkovho telefónu a z našej kamery, aby ste mi verili, že sme pri sebe. ale ideme na to, strašne ma bolia ruky. No, Pribral 5 kg dneska, zrovna dneska som mu hovoril, že dneska nejedz. A on si dal pizzu a burger, ja som mu to hovoril. Každopádne ľudia, nebudem vám pomáhať, ja stresujem sa. Ale veríme si, confidence is the key. to som bol stresný, toto je fakt, že... Čo? A ticho, že vám hovorím. Že ani neviem, či som niekedy bol v takom strese, ako teraz som. Že teraz som už v pohode, teraz som už taký, že no, keď už... Ty kokos. Veď čo sa podarilo, lebo tento plán bol napísaný na kolene včera. Ideme prejsť cez druhú ochranku, vymyslel som to na kolene. Takže nezastavujeme sa, pokračujeme, baby, let's go! Môžem otvoriť? Nie, teraz nie. Vidíme sa vnútri? Sa vidíme vnútri? Let's go! Dobre, Čávez. Môžeš si otvoriť. Máš teraz veľa času. Sme prešli cez tú druhú. Ideme už do hlavného diania, kámo. Tak toto video nebude mať... Koľko tu chceš lajkov? 100 000. Lajky nechcem, videnia. 100 000 videní. To by bolo fajn. Ak toto video nebude mať 20 000 lajkov, takže toto robili zbytočne. Fakt, dajte like. Ty točí, ja som zabudol. Ľudia, 100 000 videní dajte na tomto videu a koľko lajkov? 20 000. A urobíš čo? A spravíme to isté, ale na inom festivale. Spravíme to ešte vo väčšom štýle. Ideme sa ich opýtať? Hej. Ideme? Hej. Taxikárov, hej? Taxikár. Zatiaľ o našom pláne nikto nevie a preto to musí minimálne jednému človeku povedať a zrovna pred nami stali taxikári. Kámo, môžem iba jednu otázku na teba? Že my točíme tak pre pohodu nejaké video, možno to tam ani nebude. Ale že jak sa vám taxikárči v tomto období, že či máte toho veľa alebo málo? Ja som prvýkrát robím. Prvýkrát? Takže pohoda? Ale keď povieš dole, tak no. Vyzeráme, že tu pracujeme, že? To ne, vlastne. Povedali by ste, že tu niekto je vnútri. Keď sa na to opýtali, tak asi áno. No. Kamarát, ideme ho zobrať dovnútra. Takže držte nám palce. Dobre, Dobre, čaute, chalani. Držte sa. Peknú sledovať. A tak sme pokračovali ďalej okolo ďalších taxikárov až ku vstupu. Vlastne my sme sa aj priznali ku všetkému teraz. No, ale berú to tak v pohode, že koši chalan, to je pohoda. Normálna vec. Keby si tam mal oné, rohlík. Je veľko. No, Drž sa. už sme tam? Už tam budem? Jo, vážně? Ne! 20 ľudí, ideme na tým. Na tú štvrtú. A keby sa ti to pýtali, tak povieš im, čo máš vnútri? Kámo, poď som mňa povedal mňa, nech sme spolu. A buď takto vedľa mňa, že sa akože rozprávame, vieš, že? A tu prechádzame okolo ďalšej tlupy taxikárov, ktorí len čakajú, koho by odviezli. Reálne cinematický záber toto. Ako kráčaš oproti Čierňave. Rozmýšľam, čo poviem. Poviem, že lístky máme hentam. Však ho nespoznajú títo istí, však to si tí istí. To, že sme tade už raz prešli bez koša a poznajú nás, nám stále nezaručuje garantovaný vstup s týmto košom. Poviem, že nesmieme do tomkám kož, lebo neho niekto rozbil. Nie, nič nepovedz, iba poď. Keby sa opýtali, tak potom, keď tak povieš. Nič nebolo zaručené, ľudia, a stále som nevedel, čo v tento moment ešte poviem. Ale zatiaľ si všetko vychádza, je to bomba. A tentokrát na nás fakt divno pozerali aj security na parkovanie aut, tak som musel niečo povedať, aby sme prešli ďalej. Chalani volali nám, že kam nový koš musíme doniesť. Kam od sa rozbil. Už je tam niekto iný, aj tam baba. Čakaj, idem takto pre teba, iba či sa dívajú. Na nás nedívajú sa. Aha. Teraz bude štvrtý checkpoint. Možno hovorili vašemu kolegovi, že chodíme hore a naspäť. Nesieme nový košík, to je tam. Čau tam. Biel. No, Daj hore, natočil, daj hore. Ešte nie, za nami sú za nami, ešte nie. Ak nás tu chytia a dokonca s košom, tak to môže mať vážne následky, musíme postupovať dopredu. Nevystupuj vôbec. Nebudem vám klamať, ľudia, musel som si dať pauzu, ani som nevedel, aké náročné je pol hodinu niesť takto v koši človeka. Ale zašli sme príliš ďaleko, aby sme to teraz dali, už len kúsok od nás bol hlavný stage, kde som Vievelkovi slúbil, že ho donesiem. Ale potom tento týpek vyšiel spoza nás a mysleli sme si, že nás ide zastaviť. Ľudia,
tak planý poplach, David. Ale videl si, nešiel. Dobre, pohoda. Sme v pohode, kámo, planý poplach. Planý poplach. Planý poplach, dobre. Ideme ďalej. A tu sa chystáme prejsť cez posledný checkpoint security, poďme na to. Posledný? Vyhni si kľudne. Posledný checkpoint? Posledný, kámo. Je veľko? No. Vyjadri sa pred posledným checkpoint. Poj tam niečomu. Na tvoj to. Keď už sme to teraz dali, keď už sme dali 4 checkpointy, už musíme fakt tento posledný. Prvom bude ešte vyskočiť, lebo tam budú ľudia všade okolo a to sa najviac bojím, že bude tam nejaký SBS-kar a uvidíme vyskakovať a bude slane dobré. A potom hlavne musíme dostať túto konvicu naspäť vonku, čo možno tiež budeš spraviť. Blížili sme sa stále bližšie a bližšie a nervozita stúpala. Ľudia, takže prechádzame posledným checkpointom, trocha mi bije srdce, nebudem klamať. Vievelko je vnútri, už sme moc hlboko na to, aby nás teraz chytili. Ani mne nie je všetko jedno už teraz. Posledný checkpoint a sme vnútri, držte na palce. Tieto videá nerobí nikto iný ako my, sú tu securitáci okolo nás, tvárime sa, že patríme. Dajte like, odber, keď sa vám toto ľúbi. A ideme pre 100 000 baby, pre 100 000 odberateľov. Povedzte nám, aké ďalšie festivaly alebo aké ďalšie miesto by si mohol navštíviť. Presne tak, zapojte vašu bujnú fantáziu a povedzte, aké ďalšie miesto by som mal navštíviť. Viete, čo myslím? Ty kokos, som v strese. Už mi není najlepšie. Toto nie je dobré. Ľudia, byť takto dlho v Malom Koši bez pohnutia naozaj nie je sranda, občas sa ten kôš dal otvoriť, ale muselo tam byť dusno a zmačkaný tam byť, preto musíme rýchlo dojsť do cieľa. Ale bohužiaľ nedalo sa nám pokračovať ďalej, pred nami bolo toto auto, ktoré nás zaterasilo cestu, takže sme to museli vziať offroadom. Ale nakoniec sme to obišli a všetko bolo v poriadku, môžeme pokračovať našej ceste, let's go! Toto dám, tak sa dá všetko. Ešte žiješ? Nepýtaj sa ešte raz. Už ideme cez posledný. Všade boli nejakí pracovníci, ľudia okolo nás, ale to nás nezastaví, my pokračujeme ďalej. Ľudia, sme pár sekúnd predtým, ako ideme prejsť cez ochránku. Pozornil som ich vtedy, možno bude tam iná, musíme sa z toho vykecať. Už aj mne odišiel úsmev z tváre. Ideme sa keď tak vnútri, musíme ho dostať na nejaké miesto, kde ho potom vyvezieme von. Je okolo nás milión ľudí tu chodí, na to tých ľudí okolo nás. Všade naokolo boli ľudia, ktorí mali pásky na ruke a potom sme tu boli my. Musíme si dávať naozaj veľký pozor, aby nás nechytili. Tak toto je dosť napínavé. Krádači moji, chcem sa ku vám všetkým, ktorých bavia moje videá, prihovoriť. Založil som si pre vás moje vlastné Hero Hero. Toto Hero Hero obsahuje veľa výhod, napríklad ako každý jeden týždeň 2 bonusové videá z môjho súkromia tu v Dubaji. Taktiež Discord hovorí každú nedeľu, kde môžeme pokecať totálne o čomkoľvek. Ale som si vedomý toho, že nie som jediný, ktorý má Hero Hero, tak si o to viac vážim každého, kto ma tam podporí. S touto mojou náročnejšou tvorbou videí nevychádzajú videá moc pravidelne a mrzí ma to. Moje Hero Hero je preto iba 5 € na mesiac. A ak nás tam bude dostatok, dám i hneď výpoveď v práci, aby mohli pravidelnejšie pre vás vychádzať videá a budem mať o mnoho viacej času na editovanie tých videí. Takže naozaj vám veľmi pekne ďakujem, vkrádači moji, a späť ku videu. Let's go, baby. Godspeed, držte na palce. Museli sme si naozaj pohnúť, ľudia, Vievelkovi tiež už nebolo najlepšie. Ale mali sme obrovské šťastie, pred nami išiel tento vozík, tak som sa rozhodol ísť tesne za ním a teraz vyzerá menej divno, že tlačím kôš. Musel som naozaj pridať tempo, vidíte to aj na Vievelkovi, ako rýchlo sme išli po tráve a pred nami už bol posledný security checkpoint. Let's go, baby. A takto to tu proste chodí na pohode. Máme cestu. A je to tam, ľudia, nevedel som tomu a prešli sme cez posledný checkpoint na Pohoda festivale. Let's go, sme vnútri pri hlavnom stage. Vievelko zatiaľ ešte o ničom nevie a treba mu tieto novinky zdeliť. Už sme vnútri, yes. Tu sa mi SBS-kari. Musel som nájsť miesto, kde vyložím kamaráta z koša, ale okolo nás všade boli tisícky a tisícky ľudí. Tam sú vecka, naľavo sú vecka. Ideme pre telefónku, pri toto je tam ho vyložíme. Len sa pozrite, koľko ľudí je okolo nás, musíme zvoliť nejaké nenápadné miesto. Toľko ruchu a ľudí okolo nás, už aj moje orientačné zmysly prestávali fungovať. Po napravo. Cíti to? Ale nakoniec sme našli jedno miesto a je to tu, ľudia. A je to tu, po celej tej ťažkej práci sme konečne prišli do cieľa. Let's go! Dávaj. Ťažšie ma bola riť celý čas, lebo hlavne keď sme išli po tráve, tak som poskakoval. Chvíľu sme išli po tráve, lebo bola tam blokáda, ale chlapci, my sme prekonali každú jednu security ochranu. Aj bez koša, aj s košom. To je insane, to je insane. Aj
A jediné, čo ostávalo, bolo užiť si tento festival, baby. Let's go, baby, sme tu! Dokázali sme to! Ale krátko na to sme aj odišli, popravde nám ani o ten festival až tak nešlo, ako skôr kradnúť sa tam. Ľudia, zvládli sme to, sme na pohode, dostali sme sa len zadarmo, dúfam, že pri mne nikto nie je nejaký securiťák. Prebiehajú tu koncerty, je tu pekne, boli sme tu možno dokopy nejaký pol hodinu, maximálne hodinu, bolo to bomba. Dvakrát sme sa sem dostali až raz v koši, raz bez koša. Let's go, baby, dali sme to. Toto bola pohoda 2025, dali sme to. Zas a opäť, let's go! A bolo na čase vrátiť kôž na miesto, odkiaľ sme ho zobrali, ako som slúbil na začiatku videa. Čo je v tom koši, ideme zistiť teraz. Za tú chvíľu sa tam už toto nazbieralo, ale nič, s čím by nebol problém. Ale aj tak musíme rýchlo odísť, nevieme, kto všetko si nás mohol všimnúť. Let's go, ideme preč, utekáme, zdrháme! Cristiano Ronaldo, let's go! Ako som zdrhal z festivalu, tak ma zastavil jeden fanúšik, ale to bolo veľmi príjemné. Našiel som ťa, neviem kde. Díky moc. Pozeráme. Držte sa, užívaj. Aj ty. Čau, čau. Ahoj, drž sa. Čau, čau. Menej príjemné stretnutie bolo s týmto Refresher tímom, ale oni by mi určite túto legendárnu sekvenciu nepokazili. A tu sme my, dve legendy. Pamätajte, že vaša pravá sila nepochádza zvonka, ale z vašeho vnútra. Všetko sa dá dokázať, ak sa nebudete vzdávať ako my vo videu a prekonáte svoj strach. A taktiež sme ešte... Samozrejme, že mi ju pokazili, samozrejme, že mi ju museli pokaziť. Toto je koš, sme natočili video. Počkaj. Aj, vy ste to zvládne neprofesionálne. Kam s tým ideš? Ale vy ste naozaj z Refresheru, alebo? Ľudia, ten Refresher tým bol tak neprofesionálny, že som ani neveril, že to sú naozaj oni. Ale spravil som s nimi ten najlepší rozhovor na svete, nemáte zač Refresher. A tak sme opäť prešli cez všetky levely ochranky von, ale to už bolo easy a tu sú vievelkové pocity. Stále neverím, že sme to spravili. Ešte dnes ráno by som povedal, že absolútne nikdy 3 hodiny dozadu som neveril, že tu reálne budem. A potom už vôbec nie, že s týmto sa sem to trepem. Takže toto je once in a lifetime. YOLO. Nový level krádačky ľudia, použil som na to tohto pána. Jaký to bol pocit, adrenalín? Extrémny adrenalín, čistý stres. Neviem, či som takýto stres mal taký predtým, že som do toho skočil. Ale keď už som bol vnútri, actually, mi to bolo dosť jedno, som bol taký ženot, tak už ne. Už to bolo na mne, už si bol v tom a už to bolo... Hej, ale bola ma riť. Riť ma strašne bolela. Lepšie je, keď ťa bude boleť zadok vonku, aké by vo väzení. Ja sa s ním neasociujem, ja som tu na mám lístok a ja som tu mohol byť. Toto je iba pre video. Nie, reálne, no joke. A táto ochranka na nás už čakala. Už ideme. To sme my plynári. Jak určite. Prišli sme nás kontrolovať plyn. A po celej tejto akcii, čo sa nám všetko podarilo, sa nás táto baba opýtala. Už odchádzame. Už odchádzame. Ľudia, toto nevymyslíte, opäť stal securiťak na našej strane, ak si ma poznal, kámo, tak tiež ťa zdravím do videa, si frajer. Počúvaj, on ťa plne pozná. Myslíš? Hej. Každopádne konečne po celej tejto akcii sme odišli preč z festivalu. Niektorí ten festival úplne nepobrali a nás policajti nechytili, takže to bol celkom úspešný a krásny deň. Kôž sme vypratali do poslednej špinky, ako som slúbil. A susedom, teda kamarátom, vrátiť ich koš. A tak sa aj stalo, našim kamošom, ktorých nepoznáme, som vrátil ich kôž a svet je späť zase v rovnováhe. Strašne som vyčerpaný, zničený, vyšmichaný. Čaute. Čau, let's go, bol super. Najlepšia partia. Čaute. Tak vítaj u nás, môžeš robiť čo chceš. Nikto sa vás neopýta, kto ste. Konaj všetko, čo chceš, jak posne. Buď mimo, byť mimo má prospech. Na hlavu mám reštart, choď preč.